Takže čaute ľudia, som tu zase po dlhej dobe. Teraz som sa rozhodol troška zmenu, že zahráme Roblox, Deadball, tak to poznáte. Nie som v tej hre dobrý, takže no hate. Práve že v tejto hre nie som práve že vôbec dobrý, takže... No, proste nemal som ani čas natáčať. Ale tak po takej dlhej dobe musím aspoň jedno video natočiť. Pár hier dám a... No potom nebude toto video dlhé, hej, aby sa nepovedalo, že zase... Ale tak, aspoň zo 15 minút dúfam. No, nevadí. Kebyže tam není tá blbá socha, či jak sa to volá. Troška som aj zachrypnutý. Ale aspoň sú tie prázdniny. Konečne sú tie prázdniny z tej školy blbej. OK, je to ďalšia hra. Skúsim ju vyhrať. A táto tipsa, ona vždycky, keď hráme Clash alebo niečo také, tak proste ona vždycky dá takéto zastavenie a zabije ma to. Dobre. Bol dobrý trik. Dávam instant travel. OK. Jest, tá vieť je mŕtva, konečne, ty kokos. Ktorý ti? No. OK, toto skipnem, toto. OK, už to je. Dáme baseplate, prosím, nech dáme baseplate. Tam budem hrať docela dobre. OK, dobre. Tu mimo hru som vyhral, lebo som dal misklik. To nie je misklik, ale proste som nedal ten Clash blbý. OK. Nice. Jenže. OK, som sa zabila. Nice. Aha, super. Tak, ja som dement. OK. Ani táto hra sa nepovedala. Turnament. Akože teraz možno budem trocha viac vydávať videa.
Lebo akože mám teraz iba na mobile, ale ak na Vianoce dostanem notebook alebo proste niečo také, no tak budem viac natáčavať aj lepšie hry, napríklad Minecraft, tak, Fortnite. Nie. Kokos, to je taká blbosť. Okej. More, to čo je? Deadball? Okej. Ty kokos. To strašne tá hra laguje. Okej, nevadí. Dáme druhú hru. Dám skip. Okej, už som tu. Po strihu. Už sme zhotovali novú mapu. Super. Strašne sa mi tá hra seka z nejakého dôvodu. Ak tak mi môžete dať do komentárov nejakú inú hru, ktorú by som si mohol zahrať. Alebo napríklad nejaké rady do Deadballu. Okej. To bolo celá easy. Ty kokos, tak som sa zlakol, že to ide po mne. Okej, toto bude asi slabý hráč. No. Skúsim to vyhrať po prvýkrát, aspoň. OK, to som mal docela šťastie. Doriti. OK. Toto je najlepšia animácia, toto musíte uznať, akože toto je najlepšia animácia. Čo písal? Hank. Dobre, nejdem to radšej čítať, lebo to bude určite nejaká nadávka. Po neviem akom. Nie, toto je zlé, toto je zlé. Nie, to je taká blbosť táto hra. OK, tak ďalší strih teda, no. OK, som tu zase po strihu. Nie, táto mapa, ja túto mapu tak neznášam. Toto je proste najhoršia mapa podľa mňa. Proste ja túto mapu tak neznášam. Ty kokos. OK. Aspoň, že som mohli to. Ty kokos, to čo mi dal? To ani neviem, že niečo také existuje. OK. Nie, som to misklikol. OK.
Čo je toto? OK, pohoda. Nice. Ktorý ti? Ježišmaria, ja som sa pozeral na to, že hazard warning. OK, tak ďalší strich. OK. Ďalšia mapa. OK, tuto mám docela rád mapu. A tak mi môžete napísať, ako sa mám v tejto hre zlepšiť, alebo akú hru si mám na budúce zahrať. Kľudne v Robloxe, kľudne proste všade. Proste ako Brawl Stars, no Brawl Stars určite nie, to je podľa mňa najväčšia blbosť. Ale proste aplikáciu, ako si mám ak tak zahrať. Ty kokos, veď, ale nech sa ukludní ten typco. Ty kokos, ako ma zabil? Videl som mal 3 hapka, nie? No neviem, ale aspoň tam bol nejaký troška dobrý clash, takže... Aspoň to, ale... Ako ma zabil, ja ani neviem, čo sa stalo. Ok, asi nevadí, no. Tak sa uvidíme po ďalšom strihu teda, no. Dám to do tých 15 minút. A... Tak, no. Tak, dám zase strih. OK, ďalší strih. OK. Ja túto mapu neznášam, vždycky ma ten blbý asteroid zabije. Vždycky, keď hrám s niekým Clash, alebo niečo také, to ma z ničoho nič zabije ten blbý meteor. To bola pohodička. OK, to som neviem ako ubranil, ale... Som chcel dať na ten asteroid, to je dement. Meteorit, blbý. Nice. Blbosť. Tak nenašam tie teleporty. Nice. Poď, strel do mňa, aby som mal dať instant travel. Nice, ale moc to nepomohlo. Ale, Clash, prosím, vyhraj ho. Prosím, no tak super. Dobre, som ubránil. Tom horom. Nice. Nice. Poď, nech ide tento. OK, tak ten dlho neprežil. To neviem, ako nechytil, ale stáva sa.
Tomuto už som ubral. OK. Teraz tento. Tento je asi lepší než ja, takže skúsime ho dať. No. Neviem, čo som urobil. Instant. OK. Nice. Ona má asi dve. Ja mám jedno. Ja som dement. OK. OK, tak toto je možno ešte lepšia animácia než tá moja, ale myslím si, že tá moja je tá ešte najlepšia. OK, aspoň druhé miesto, dá sa. Tak dám poslednú hru, keď už som teraz uvidel, že to má už 16 minút. Tak teraz dám poslednú hru a tak, proste dám už poslednú hru. Ešte možno OK. Ešte potom vyjde možno video. Neviem kedy. Tak táto hra skončila rýchlo. OK, tak. Tak sa majte dobre, držte sa a čaute.